Jedná sa o prvý ročník medzinárodnej konferencie, ktoré je segregované čisto iba na bio pod názvom Bioforum 2012. Sú tu zúčastnené krajiny v podstate Vyšegrádskej štvorky plus rozšírené ešte o Rakúsko a Nemecko. Cieľom konferencie je de facto rozšíriť záujem o bio a hlavne naštartovať biohospodárstvo Slovenskej republike. Program konferencie je skutočne nadúpaný, musím povedať. Našim generálnym partnerom, respektíve VIP partnerom je spoločnosť Bila RV Group Rakúska. Klasická konferencia je našlapaná odborníkmi z celej Európy, plus zároveň sú tu konkrétne dva workshopy. Jeden, ktorý organizuje Bila, čo je workshop obchodného charakteru, kde si oni budú vyhľadávať dodávateľov biopotravín zo Slovenskej republiky a Českej republiky do svojej siete a plus biomapa Slovenskej republiky. Okrem toho tu máme ešte vystavené stánky a oceňujeme biočloveka a zasadzujeme biostrom. Konferencia bude trvať cirka do 17. bude končiť biokoktejlom a potom predpokladám silnou diskusiou.